Nedeľné popoludnie trávime rôznym spôsobom. Niekto ide na návštevu k blízkym, niekto napríklad na prechádzku. Našli sa však aj takí, čo sa šli kúpať na priehradu. Počujete dobre, vo februári sa v Hrabove plávalo. Na teplomeri 10 stupňov vzduch a len 1 stupeň teplota vody. Aj keď väčšinu z nás trasie, boli to priam ideálne podmienky pre otužilcov. Belanské ľadové medvede zorganizovali 22. februára celoslovenské stretnutie milovníkov studenej vody. Po krátkom príhovore a odhodlanom pokriku ostávalo už len sa vyzliecť do plaviek a vojsť do vody. Zišli sa tu pokročili otužilci, ale aj úplní začiatočníci. Ideme prvýkrát vyskúšať aj so synom. A máš nejaké obavy? Nie, nemám. A čo si robil predtým, aby si zvládol takúto studenú vodu? Chodil som na plaváreň a tam som sa s úplne mrazivou vodou v sprchách. Prvýkrát idem do vody a neviem, či ani pôjdem do tej vody. A pripravovala si sa nejak špeciálne? No, ani nie. Sa neotužovala studenými sprchami predtým? Áno, ale to bolo tak, že studená teplá. Aby sa vo vodnej nádrži dalo plávať, deň predtým si museli prísť terén pripraviť. Hladinu totiž pokrývala až 25 cm vrstva ľadu. Aj tá svedčila o ideálnych podmienkach. Potom už nič nestálo v ceste za nielen obdivuhodným, ale zároveň aj športovým výkonom približne 60 otužilcov. Super je. Výborne, paráda. Poďte s nami, nehajte to tak. Super, paráda. Ľadové medvede z celého Slovenska sa spolu radi stretávajú. Aj preto ich naši domáci otužilci pozvali do Hrabova, kde sa takto zišli poprvýkrát. Ich cieľom je otužovanie a plávanie v zime tiež spropagovať. A ako sa stať ľadovým medveďom? Menej sa obliekať, snažiť sa otužovať tak, že tú studenú teplú sprchu, pomaličky tú teplú vynehávať, viacej sa venovať tej studenej, až nakoniec potom ísť do vody, skúšať ruky, nohy. Je to individuálne. To telo vám dá vždycky odpoveď na to, čo robíte zlé, alebo čo robíte dobre, čo mu prospieva. Ja si myslím, že to je veľmi zdravá, dobrá vec. Prospešná na zdravie, je to aj dobrý príklad pre mladých ľudí, pretože aj staršie vekové kategórie im ukazujú, ako si udržiavať v zdravom tele zdravého ducha. Vo vode plávali muži, ženy, starší či mladší, dokonca aj deti. Ľadové medvede prišli z Banskej Bystrice, Partizánskeho, Námestova. Plávali tu tiež tatranskí otužilci, turčianske nanuky, krasnianske mrože či žilinské tučniaky. Aká bola voda? Je super, výborná, fajná, fantastická. Čo máte radi vôbec na studenej vode? Ten dobrý pocit, keď vyjdem von. Nahnevaný som zistil, že som zabudol uterák a teraz musím čakať, kedy vyschnem. Studená, ale výborná. Ako ste sa vôbec k tomu dostali? Mňa na to žena zlanarila. Výborne, trošku zima, ale ešte zatiaľ riaška nie, ale to je super. Ak ste videli, všetci tí ľudia sú vynikajúci plavci. Podkúšal som sa niekoho stiahnuť pod vodu, ale nedalo sa mi. Zvládli to aj tí, ktorí si na začiatku veľmi neverili. Najlepší pocit na svete, lepšie ako zo skok z lietadla. Hlavne lacnejšie. Je známe, že otužovanie má pozitívny účinok na zdravie a potvrdili to aj ľadové medvede v Hrabove. Zatiaľ dneska ešte ma chrípka obišla. Mal som zápal v kolene a perfektne nekrývam. Ja každú zimu som krýval a s kolenom, no a chorý som zatiaľ nebol, musím zaklopať, ale hádam budem zdravý. Keď otužilci vyšli z vody, museli sa rýchlo poutierať a obliecť do suchého a teplého oblečenia. A ako sa najlepšie zohriať? Pobežím, budem behať a teplý čajík. Teraz nás bude za 5 minút triasť. Musíme sa obliecť teplo, vypiť nejaký teplý čaj a proste nechať ten organizmus, kým sa tak vyrovná s tým a potom je to už úplne v pohode. Hostitelia veria, že prvý ročník zimného plávania v Hrabove nebol zároveň aj posledný, ale že sa tu budú ľadové medvede z celého Slovenska stretávať pravidelne.